Priateľ ich céry a nádejný zať. Zlatovský, to vlastne chodíš? Dorazili posratí flamingovci! Áno! Je tak trochu... To je Doriti úžasné! Svojský. Poďte hore! Bože dobrý. Ahoj. A chvíle strávené v jeho spoločnosti... Čo tam robí ten los? Mŕtvý los naložený vo vlastnom moči. Sú jedna obrovská... katastrofa. Prečo práve on? V stredu o 20:25 na Pluske.